Obec Zborov bola v minulosti sídlom Veľkého Makovického panstva, ktoré združovalo 120 obcí. Toto významné historické postavenie Zborova si môžete všimnúť nielen vďaka najznámejšiemu hradu, ale priamo aj v centre obce. Aj tu stoja pamiatky, ktoré mali to šťastie na obnovu a dokonca ďalšiu z nich zaradili aj do projektu Moja vlast – Kultúrne premeny Slovenska. Samozrejme, v obci máme veľké množstvo aj iných vzácnych pamiatok. Jedna z nich stojí za mnou, je to kostol svätej Žofie, ktorý je vlastne pozostatok z takého väčšieho kaštielného komplexu, alebo kúria Rákocievska tu bola, z ktorej sa bohužiaľ zachoval len tento kostol, ktorý prebehol v posledných rokoch výraznou obnovou a momentálne slúži ako koncertná sála a priestor na výstavu umeleckých diel. Naším cieľom je, aby sa zachovali tie veci, aby sa obnovili a aby sme mohli demonštrovať tú históriu na základe toho, že je to obnovené a je to dôstojne obnovené. Máme tu aj druhú významnú budovu v centre obce a to je Šerediovský kaštiel, kde je vlastne prístupné múzeum, respektíve muzeálna expozícia o dejinách Makovického panstva. Sú tam umiestnené mnohé významné historické artefakty, čiže vrelo odporúčam, príďte sa pozrieť. Národná kultúrna pamiatka hrad Zborov nachádza sa 8 km od Bardejova, pravdepodobne najsevernejší hrad na Slovensku. Prvá písomná zmienka je z roku 1347. Tento hrad strážil pohraničie, možno že obchodnú cestu zo severu na juh. Hrad Zborov bol miestom, kde sa odohrali mnohé zaujímavé historické udalosti. Stojíme na nádvorí, v pozadí je palác, kde pravdepodobne bola svadba Heleny z Rímskej a Františka Rákociho I. v roku 1666. Pravdepodobne tu v tomto paláci boli položené aj nejaké prvé podnety k Vešelenému povstaniu. Celý tento príbeh sa skončil tak, že v roku 1684 sem prišli cisárske vojska s generálom Šulcom a to povstanie tu bolo potlačené na tomto hrade. Ono pokračovalo ešte potom v ďalších častiach Uhorska, ale hrad bol zničený a prakticky vyše 350 rokov táto krásna pamiatka chátrala. Jedného dňa sme si povedali s kamarátmi, že stačilo. No a dnes konštatujeme, že máme za sebou 16 rokov záchrany tejto pamiatky, tohto skvostného zborovského hradu. Aj na základe výsledkov architektonického výskumu, na základe výsledkov archeológie, že väčšia časť hradu je staticky zabezpečená. Niektoré časti dokonca máme pod strechami, takže máme za sebou tie také najvážnejšie veci, ktoré boli veľmi náročné a komplikované. Tuto vľavo sa túto sezónu boríme s takzvaným oblým múrom Horného hradu. Ak sa nám to podarí vyriešiť, tak bude stabilizovaná jedna z posledných častí staticky narušenej architektúry na hrade Zborov. Za nami, za palácom, riešime v tejto sezóne takzvanú väžovú prístavbu, ktorá nejakým zázrakom počkala až do týchto čias a dala nám šancu zachrániť ju. Na tomto hrade je samozrejme viacej objektov, ktoré by bolo vhodné spropagovať. My sme sa rozhodli teda pre baštu, ktorá momentálne slúži ako expozícia, galéria a priestor na spoločensko-kultúrne funkcie a udalosti, tak sme oslovili protagonistov hradu Zborov a ponúkli sme im prezentáciu tejto časti hradu do spoločného československého projektu Moja vlast, má vlast, ktorá sa snaží takým populárnym a vizuálne zaujímavým spôsobom prezentovať príklady vhodnej opravy kultúrnych pamiatok, drobnej architektúry, prípadne kultúrnej krajiny, tak, aby sa to dozvedela širšia verejnosť. Celá tá výstava je putovná, je realizovaná na viacerých miestach Československa vo forme panelov.
ktoré ukazujú stav objektu pred obnovou a po obnove. Zatiaľ si môžu záujomcovia o tieto kultúrne premeny pozrieť všetky zúčastnené projekty na internetovej stránke Moja vlast – kultúrne premeny Slovenska. Najvyššou časťou hradu je práve tá väža, pod ktorou robíme tento dokument. A je to taká možno, že najväčšia posledná výzva. Ak sa nám podarí stabilizáciu a jej obnovu, tak jedného dňa si tam vieme predstaviť veľmi krásnu vyhliadku na všetky svetové strany.